sám nezmôžem nič. Marcel má napálených 500 fliaž slivovice. A sám nezmôžem. Niekoho si vyberte. Poprosím Zuzku. Marcel, to som nečakal. Podľa mňa je to herečka. Že si týkame? Týkáte si, áno. A neni to tá jaja naša? A je z Prešova? Prešova. Vyzerá jak z druhého stupňa základnej školy. Špeciálne veľkonočné inkognito. V pondelok o 21.40 na Jojke.